Pozeráte sa na nočnú oblohu a vidíte mnoho a mnoho hviezd, ale vedeli ste, že v skutočnosti pozeráte na minulosť? Keď sa pozrieme na naše slnko, nevidíme ho, aké je práve teraz, ale aké bolo pred 8 minútami a 20 sekundami, pretože to je čas, za ktorý jeho svetlo prekoná vzdialenosť 150 miliónov kilometrov. Najjasnejšia hviezda nočnej oblohy Sirius je od nás vzdialená asi 8,6 svetelných rokov. To znamená, že svetlo, ktoré teraz zasiahne vaše oko, opustilo Sirius, keď sa pred 8 rokmi udiala nejaká udalosť na Zemi. Vidíte ho v stave, v akom bolo v roku 2017. Keď sa na budúce zahľadíte na hviezdy, pamätajte, každý bod svetla je okno do hlbokej minulosti. Niektoré hviezdy, ktorých svetlo k nám práve dorazilo, už možno dávno zanikli a my uvidíme ich zánik až o tisíce rokov. Ak ťa bavia videá o objavoch v astronómii a o vesmíre, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj moju Facebookovú stránku.